Somára daj na chrbát, keď ideš cez mínové pole. Inak celý regiment pôjde aj so somárom dole. Vzdelávame komunitu pekne neštandardne, lebo tak prídeš do cieľa celý, no a zdarne. Lepšie ako špehovať a kadrovať jak blbec. Digitálnu totalitu ide online tupec. No a potom plače, že sa o bezpečnosť bojí. Vo vojanskom škandáli sa topí ako v hnoji. Gigantický obor, ktorý len tak neublíži, ale ak si naceď, potom starý musí v píči. Silné je vyhodnotiť, kto ti píše noty, aj keď ťahá aj za nitky, nenaplníš si kvóty. Nie je plevel ako plevel, to je trochu iný level. Nie je vždycky nie áno, nie je vždycky áno. Dezinformácie a hybrid vojny, unikáti ďalšie ráno. Jozef Gabčík,